To zje všetko sama? Čo si, chcem byť tanečnica, cukru sa vyhýbam. Tak prečo máš toľko čokolád? Moji rodičia sa pretekajú, kto z nich je lepší. Keď mi dá prvý čokoládu, ďalší mi dá väčšiu a väčšiu a väčšiu a najväčšiu. A tak. Vymením bundáške nie za tvoje čokolády. Okay. Veď z toho tečie olej. To ti nevadí? A ja chcem čokoládu. Euro! Ty si ich dostala zadarmo. Moja mama musela ráno zobrať slierkam vajcia, kúpiť chleba, ráno vstať, zapnúť sporák a ešte mi urobiť desiatu. Vieš, aký je plyn drahý? Ako drahý? Hrozne. Aj tak to není fér. Hovorí tá, čo nám žerie všetku zeleninu a nikoho ani neponúkne. Takže Stelina zelenina je naša zelenina? Zožrala je hnusné slovo. Aj tak je Stela protekčné decko. A to čo znamená? Mama mi povedala, že jej Norbert dáva každé ráno zeleninu zo záhrady. Z našej záhrady. Z vašej? Nie, školskej. A pritom chodí s mojou mamou. Norbert nechodí s tvojou mamou. Vidíte? Práve nám potvrdila, že nám žerie našu zeleninu. Je protekčné decko. Protekčné decko, protekčné decko, protekčné decko. Stela, obraň sa.